Willkommen 1980. Erinnere mich gern. Sommer. What time is it? Summertime. It's our vacation. What time is it? Party time. That's right, say it loud. Na čo by som sa načahovala s dvoma vecami? Kedy môžem spojiť dokopy. Ahojte, takže ja by som tam pri tomto DIY video tutoriáli. A toto by som si vydala. I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. Takže v tomto videu vám ukážem, ako si vyrobiť tieto gumovo-medvedíkové mastíkové náruky. Tak čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať takúto nádobku, ktorú zožnete hoci kde v pesku, potom gumové medvedíky a potom nejakú tekutinu a ja som zvolila Mountain Dew, pretože stále 79 centov. Takže poďme na to. Prvé musíme samozrejme ochutnať tie medvedíky. Tak ako prvé naplníme tú nádobku tými medvedíkmi a úplne doplne, aby potom na spodku boli tiež, aby to nebolo také nemastné, neslané. Potom zoberieme Mountain Dew, alebo teda tú tekutinu a jednoducho to naplníme až po povrch. Keď môžete vidieť, že ja som to troška nenaplnila. Potom to dáme do mrazáku a stačí to nechať 8 hodín. 6.5 hours later. A keď to vyberiete, tak neviem, či iba my máme takú bubulku nádobku, ale aby sa vám ten nanúk neodlepil od tej tyčky, čiže to je, tak som to nahriala teplou vodou a tým pádom sa to tak lepšie uvoľní a tým pádom sa to vlastne neodtrhlo od tej tyčky. A teda, zázraky na svete. A vykonáme tie schutnosti. Haluš, čo hovoríš? Nie, je to fakt dobre. Máš ty nejaký problém? To je moje video, ja viem, bolo to neskutočne náročný kulinársky zákrok, ale dúfam, že sa vám aj tak páčilo a ak sa inšpirujete mojím zložitým návodom a vytvoríte si tento kulinársky zázrak, tak ho nezabudnite poslať buď na Facebookovú stránku, môj osobný Facebookový profil, Instagram, alebo ak sa inšpirujete spraviť video, tak mi môžete do komentárov poslať video a celkovo mi môžete napísať svoje názory do komentárov. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa v ďalšom videu. Pa pa!